malú dedinku Čataj a maďarské mesto Bekešťaba blízko rumunských hraníc spojil ornament z Čataja a Veľkého grobu. Čatajské výšivky sa stali základným prvkom výzdoby mladomanželskej postele výšivkárskeho krúžku Rozmarín Čabianskej organizácie Slovákov Domu slovenskej kultúry v Maďarsku. Rímskokatolícky kostol svätej Margity bol postavený a požehnaný v roku 1845. Je postavený v klasicistickom slohu. Jednoloďový priestor má mohutné centrálne presbytérium. Nad hlavným oltárom sa dvíha 25 metrov vysoká kopula. Takú istú výšku má aj veža. Interiér kostola je zaujímavý hlavným oltárom v neskoro klasicistickom slohu, ktorý je ukončený výjavom Kalvárie, Panny Márie a svätého Jána Apoštola. Zaujímavo bola riešená empirová spovedelnica z druhej štvrtiny 19. storočia a krstiteľnica. Obe sú umiestnené vo výklenku končiaceho sanktuária a nad nimi sú postavy dvoch svätcov, svätého Petra a svätého Jána Krstiteľa z 19. storočia. Drevenú neskoro barokovú kazateľnicu z druhej polovice 18. storočia drží anjel. Lavice kostola sú pôvodné. Orgán zakúpili z kostola v Drahovciach v 30. rokoch 20. storočia. Poslednú generálnu opravu kostola urobil v roku 1965 páter Justín František Hrčka, vtedajší správca farnosti. Správca farnosti v Čataji, rímskokatolický kňaz a spisovateľ Ján Sucháň, napísal 12 kníh. Z jeho knihy Zamyslenia uvádzané v Slovenskom rozhlase vyberáme. O domove. Domov nie je niečo, čo možno zorganizovať. Domov nemožno ani postaviť, tak ako dom. Domov nemožno ani prikázať ako morálku. Domov vzniká zo slobody, z lásky, porozumenia, vzájomnej komunikácie. Aby som ešte takto, nie že by som sa chcel chváliť, ale chodívam do Slovenského rozhlasu. Tam robia také ranné zamyslenia už dosť dlho rokov. A teda, pretože mám veľa roboty, tak som to mával každú stredu, ale teraz to býva každú druhú sobotu. A ja som z tých posledných nejakých zamyslení urobil knižku. Takže ak by ste chceli, ja vám takú knižku darujem. A chcete trošku čítať po slovensky, takže môžete mať. Môj strýko, mojej mami sestra sa vydala za katolíka, mám bratranca katolíka, to znamená, že ak príde nejaká udalosť, tak automaticky sem prídeme. Sme spolu. Áno, a automaticky zase, ak je nejaká udalosť, ktorá sa týka člena rodiny, ktorý je evanjelik, tak sa stretávame v tom druhom kostole. Tak to funguje. Nerozdeľujeme sa. Veľa rodiny je tu zmiešané. Tak zmiešané a spolu. Spolu. A nejaký problém z toho nie je, že do polovice som aj katolička, aj evanjelička. Aj Slováčka, aj Maďarka. Máme hosť, ktorý spróbuje mládež spolu držať, ale je to tvrdo. Tak hľadajú sa cesty, hľadajú sa spôsoby, viete, akože ako pritiahnuť ľudí, ale dôležité je, aby nejak
to všetko nejak tak vychádzalo zvnútra človek, nielen nám. Na silu nič nejde a nejde to ani tak, že ja neviem, že chcem mať ministranto. Ja napríklad po covide nemám už ministranto, ja som tu sám. Čo tu boli aj vysokoškolá, sú sa už poženení, majú rodiny. Pomáha mi tu jedno dievča, keď príde, tak má ministranto. Už ma to prestalo baviť, viete, akože nejak, že keď to, tie deti nie, si to nenesú v domu, nemajú to z domu, tak ja neviem, ja robím policajta, alebo nejak, takže a príde a musí, že ja ti tam za to toto, alebo preto. V tejto súvislosti, alebo aj v tejto chvíli mi napadá obraz zo skutkov apoštolov, kedy sa stretli ľudia rozličných národov, rečí, národností a vedeli sa dorozumieť. Každý mal svoju vlastnú reč, svoj vlastný jazyk, ale predovšetkým to priateľstvo a blízkosť a predovšetkým ten Boží duch bol tým pojitkom, tým jazykom, tou rečou, ktorý spája ľudí. A som vždy rád, keď sa ľudia spolu stretajú a aj keď sú rozdielni, ale práve cez tú rozdielnosť dokážu vytvárať spoločenstvo. A práve to je obohatením a prínosom pre všetkých. Jan Pavol II to hovorieval, že rozdielnosť nie je na škodu, ale práve na osoch a na pomoc. Takže tešiť sa z toho, že každý sme iný a predsa môžeme byť spolu ako rodina. Čatajských evanjelikov sa rok 1936 stal prelomovým rokom po 150-ročnom spolužití s Grobčanmi. Na celozborovom konvente bolo rozhodnuté, že evanjelici z Čataja sa osamostatnia a postavia si svoj kostol. Čatajský evanjelický kostol začali stavať v roku 1936 a vysvetený bol 3.9.1939. Radosť z vykonaného diela bola zahalená mrakom prízraku druhej svetovej vojny, pretože po ukončení slávnosti posviacky a vďaky vzdania za pekný chrám Boží, práve keď zvony ohlásili poludnie, bola vyhlásená všeobecná mobilizácia pre mužov do 40 rokov. Kostol evanjelickej cirkvi augsburského vyznania projektoval a staval staviteľ Horák z Modry s obdĺžnikovou loďou a polooblúkovou oltárnou časťou s rovnou strechou a vežou osadenou od lode. Zo starej zvonice, ktorá stála v strede dediny, do novopostaveného kostola preniesli dva malé zvony a jeden veľký, bol zakúpený vo Fischerovej zvonoolejárne v Trnave. Po dokončení stavby kostola bolo v kostole harmonium, ktoré bolo neskôr nahradené organom firmy Rieger. V jednoduchom interiéri kostola sú dva veľké kryštálové lustre. Štyri okná za oltárom sú vyplnené umeleckým stvárnením biblických postav. Mojžiša, Izajáša, evanjelistov Matúša, Marka, Lukáša a Jána a apoštolov Petra a Pavla so svojimi symbolmi. Tak vás všetkých vítam. Chcel som to povedať po maďarsky, ale neviem to povedať po maďarsky. Ako sa povedať po maďarsky? Vítajte. Och, to je ťažké.
keď som bol malý chlapec, tak som prežil do 5 rokov celý svoj čas v slovenských Ďarmotách. To je hraničný prechod Balaskej Ďarmoty, poznáte to asi. Chodil som do maďarskej základnej školky, vystupoval som na Vianoce po maďarsky stále, lebo tam bola len maďarská škôlka. Keď som mal 5 rokov, tak sa presťahovali do slovenského prostredia a ja po maďarsky neviem nič, len to, čo na mňa stále asi kričali učiteľky v materskej škole, a tak si pamätám, že čuk be aj to. Zatvor dvere, to viem, no. Som veľmi rád, že ste pri návšteve Čataja nevynechali ani náš evangelický kostol. Neprichádzate do žiadnej kultúrnej pamiatky. Rozumiete po slovensky? Väčšina áno. Tak, niečo áno, niečo nie. Tak fajn. Chcem teda povedať, že neprichádzate na miesto nejakej kultúrnej pamiatky a predsa ste nevynechali pre evanjelikov v Čataji pre nich veľmi vzácne miesto. Asi by som mal povedať, začať nejakými informáciami o tom, kedy bol kostol postavený. Bol postavený za 2,5-3 roky. Vysvetený bol 3. septembra 1939. Evanjelici z Čataja predtým navštevovali kostol vo Veľkom grobe. Doteraz je to spoločná farnosť Veľký grob Čataj. Koľko kostolov bolo postavených, si myslíte, na Slovensku minulý rok? To je jedno, akého vierovyznania. 400. Ja si myslím, že nie ani 10. Že ani 10 nie za minulý rok. A za posledných 10 rokov možno nejakých 30-40 kostolov. A vtedy, v tom období, dokázali ľudia na tých dedinách postaviť za rok na Slovensku možno 50 kostolov. Je to svedectvo o tom, čo dokážu ľudia, keď majú spoločný záujem, keď je niečo pre nich dôležité, keď ešte sú spolu. Dneska to nedokážeme možno preto, že už nemáme veľa spoločných záujmov. Nie sme ochotní robiť veci spoločne. Ďalšia informácia, ktorá pre mňa je dôležitá ohľadom tohto miesta, je to, že okrem orgána, ktorý je zakúpený v roku 1953 a je generálne opravený v roku 2022, okrem lavíc a orgána, všetko, čo vidíte, je darované ľuďmi. Od oltára, krstiteľnice, všetkých vecí, lustrov, všetky veci sú darované ľuďmi. Znovu to je také svedectvo o tom, čo dokážu ľudia naozaj obetovať pre veci, ktoré sú pre nich dôležité. Vidím starú slovenčinu, starú češtinu máte tam, ako pán Boh náš. Či vy ešte spievajte tu starú češtinu, keďže my tam na Čave, v evanjelickom kostole, ešte Slováci, keď majú slovanskú omšu, tak máme stranoscia taktiež. A ja som, keď teraz som to zbadala, tak by som bola zvedavá. Či spievate ešte? Nie je kázeň v staročeštine, ale spevy hej. Ani nespievala, pretože v 1956 bolo prvé vydanie nového evanjelického spevníka, kde je všetko po slovenčine. Takže zavázalo sa to postupne od toho roku 96, keď som už sem prišiel v roku 2002, tak tu už bol nový evanjelický spevník, ale viem, že keď som prišiel do toho prechádzajúceho zboru, tak ešte bol Tranoscius a až v roku 99 zaviedli v tom mojom predchádzajúcom zbore nový evanjelický spevník. Thank you.
Milí priatelia, dovolte mi v mene všetkých obyvateľov obce Čataj v svojom mene vás najsrdečnejšie privítať. Na svete sú tisícky obcí väčších či menších, mnohom navzájom si podobných, no súčasne každá je neopakovateľným originálom. Žije svojim vlastným životom, deň za dňom píše stránku po stránke do knihy svojich dejín. Tak je to aj v Čataji, ktorý je domovom pre vyše 1200 obyvateľov, ktorí tu naplňajú novodobú mozaiku obce. Aj keď Čataj vo svojich dejinách nebol veľkým politickým a hospodárskym centrom, prostredníctvom schopných a obetavých ľudí, vždy v každom období vytváral spoločenské a materiálne podmienky potrebné pre rozvoj obce. A práve preto sme sa tu dnes zišli, aby sme si pripomenuli históriu života našich predkov, ktorý bol ťažký, no o to srdečnejší a tvorivejší v ľudovom umení. Sme hrdí na to, že i Slováci žijúci v Maďarsku sa inšpirovali ornamentom z Čataja a umožnili nám výšivky žien z Békešskej Čaby vystaviť v našom kultúrnom dome v spolupráci s pani inžinierkou Jankou Lantajovou. Vážení hostia, vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás aj ja privítala v Čataji a hlavne v našej čatajskej izbe. Je nám cťou, že ste si pre svoju prácu vybrali práve náš ornament. Od roku 2020 Slovenský olympijský a športový výbor používa na oblečenie slovenských športovcov fragmenty z nášho ornamentu. Od roku 2019 je ornament z Čataja a Veľkého grobu zapísaný v reprezentatívnom zozname Národného kultúrneho dedičstva Slovenska. Krátko sa vrátim k histórii našej obce. Prvá písomná zmienka o Čataji je z roku 1244, ale osídlenie tu existovalo už v 6. tisícročí pred Kristom. V dejinách stredovekého Čataja a Veľkého grobu zohralo veľmi významnú úlohu nemecké obyvateľstvo. Ornamentálne vzory si prinieslo práve toto presídlené nemecké obyvateľstvo. Nie je možné presne určiť, kedy prišli prví Nemci do Čataja, nemeckého, čiže Veľkého grobu a Pustých Úľan. Podľa situácie v Malokarpatskom regióne v okolí Pezinka a Modry, to bolo na prelome 13. a 14. storočia. Nevieme ale presne povedať, z ktorej časti Nemecka sa prisťahovali. Obe dediny mali nemecké názvy, v roku 1400 Šatajn alebo Šatejn, v roku 1412 Nemetgura. Druhá vlna osídľovania nemeckým etnikom bola podmienená protireformačným hnutím v Európe v 16. a 17. storočí. Po bitke na Bielej hore českí prívrženci protestantov hľadali útočisko pred prenasledovaním Habsburgovcov. Počas chorvátskej kolonizácie v 30. a 40. rokoch 16. storočia sa usadzovalo chorvátske obyvateľstvo na pánstvách Smolenice, Dobrá Voda, Svätý Jur, Pezino a v Čataji a vo Veľkom grobe pribudli mená ako Vidovič, Urbanovič, Matovič, Krajčovič. Vzhľadom na jazykovú a kultúrnu príbuznosť s domácim obyvateľstvom postupne asimilovali, ale ponechali si svoje katolícke náboženstvo a svoj odev, čiže trnavský kroj. Odtedy žijú v Čataji a vo Veľkom grobe evanjelici a katolíci vedľa seba, veľa rodín je zmiešaných. Dejiny Čataja a Veľkého grobu sa očia z nemeckej kolonizácie, ktorá im na niekoľko storočí predurčila rovnaké smerovanie a etnografiu, vyvíjali súbežne. Naša vedúca vyšivkárskeho krúžku Rozmarín našla na internete jeden motív, a to bol práve váš motív z Čataja, a ona sa rozhodla, že na medzinárodnú textilnú konferenciu dá s našimi vyšivkármi vyšiť kolekciu. A oni vyhrali medzinárodnú textilnú konferenciu s motívmi, s vašimi motívmi a s čabianskými rukami. Keďže viedla naša osobitná cesta, ale sa spájala. A chvála Bohu, mali sme námet, aby sme to vám ukázali tu na mieste z čistého pramena.
Obliekali sme, aby ste videli nielen to, že sme hrdí aj na vaše motívy, aby ste videli, lebo aj vaše motívy sú v registre. A práve pred rokom do registra nemovitého dedičstva UNESCO boli zaregistrované tie motívy čabienských, nečabienských, dolnozemských kožuchov. A čo máme my vyšívané tieto v zelenom, oni sú výšivkárky, ktorí nad tým pracovali s čabianským motivom, ako aj chlapi na, a dievčatá, ktoré tam budú spievať, dievčatá, ženy, ale do nekonečna sú mladí s krásnym hlasom. Oni majú čabianský kroj, tak potom oni iba jednu kyticu budú zahrať vám, aby ste vedeli aj melódie čabianské. A chvála Bohu, naša stratená riaditeľka Ústavu kultúry Slovákov v Maďarsku práve teraz kročila, Katarína Kiraj, a ona je odborníčkou. Tak poprosím ju, aby pozdravila aj vás. Dobrý deň, prajem. Možno som odborníčkou, ale čo sa týka navigácie, v tom nie. Pretože som náhodou zabočila doprava, keď bolo treba doľava, a úplne práve toľko času som stratila, koľko som nemala. Takže dovolte mi, aby som vás tiež srdečne privítala tu u vás. Ale v mene našich výšivkárov, vďaka svojej práci, dedičstvo dolnozemských Slovákov z Bejkerskej župy, a nielen Slovákov, ale všetkých národností, ktorí tam žijú a venovali sa vyšívaniu kožušiek, sa dostali do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva minulý rok na jeseň. Keď som sa na to pýtala, že a prečo teraz ideme do Čataje, tak nič iné nepovedali, že sa im veľmi páčili tie motívy, ozdobné motívy, ktoré našli práve u vás a vo vašej dedine. Ale ja by som povedala trošku bližšie o tejto skupine vyšivkárov. Keď sa zrodila myšlienka zakladať Dom slovenskej kultúry v Bejkerskej Čabe, musíme spomenúť jedno meno, a to je Anka Ištvanová, ktorá bola dlhoročnou riaditeľkou Domu slovenskej kultúry a ktorá vychovala aj Hajniku, ktorá nesie ďalej túto tradíciu a ktorá vždy sa opierala o tradičnú kultúru. Musíme spomenúť tradičnú kultúru v takom zmysle, že keď pomyslíte aj na svojich predkov, tí naši predkovia strašne veľa pracovali za iných okolností ako my teraz. Veľmi tvrdo pracovali a veľmi čakali to obdobie v rámci agrárneho roka, keď si môžu aj oddychnúť. A to oddychnutie bolo pre nich, keď boli rodinné a spoločenské stretnutia. Či to boli priatky, či to boli drápačky, páranie peria. Ale každopádne to boli také možnosti, také chvíle, keď sa zišli spolu, trošku sa porozprávali, trošku sa pobavili. A naša riaditeľka Anka Ištvanová, jej sa snívalo tiež o tomto, vytvoriť v Dome slovenskej kultúry priestor, kde sa môžu zísť naši Slováci, kde budú mať vždy domov a kde si nájdú aj tú krásu, aj radosť. A takto sa tam založil krúžok vyšivkárov. Začali spracovávať najprv miestne domáce motívy, ako bolo spomenuté, práve na okolí Bejkerskej Čaby, v Slovenskom Komloši, v Sarvaši, v Polnom Berinčoku, aj v Bejkerskej Čabe, boli kožušnícke dielne. Už teraz žiaľ tie ovce, ktoré tam chovajú, nemajú takú kožu, ktorá by sa dala vyšívať, pretože sa trhajú, ako odborníci povedali.
si ja za... Ďakujem veľmi pekne našim hosťom za taký profesionálny kultúrny program. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí sa na príprave a na priebehu dnešného popoludnia zúčastnili. Ďakujem pani riaditeľke Kataríne Kiraj, že prišla medzi nás. Ďakujem pani Hajnalke Krajčovičovej, že nás našla a že nás oslovila. Ja by som ešte chcela poďakovať. Taký malý darček, aby tiež nezabudli na našu obec a mali peknú spomienku. To pani Hajnárke, nech sa páči, a pani riaditeľke, aby ste mali peknú spomienku na našu obec. Volám sa Marcel Gergő, som vedúci citarového súboru Strapce z Biekejskej Čaby, teda som z Biekejskej Čaby. Fungujeme pod vedením Čabianského slovenského samosprávy a každý piatok sme v Dome slovenskej kultúry. Oni sú našim sponzorom. Citara je hudobný nástroj, ktoré pochádza podľa mňa z Maďarska, lebo Slováci v Maďarsku hrajú na tomto nástroji. Oni nazývajú takže tambura, lebo keď sťahovali na dolnú zem, tak na kočíchoch mali tie nástroje. To je taký strunový nástroj, ktorý ladíme na tón G. Tie naše noty sú tak ako na klavíri. To znamená, že tu hore sú čierne klavesy a tu dole to sú tie biele, tak ako na klavíri. Tu je do, alebo na citare C, a tu je horné C, to znamená, že len jeden, tak 8 hlasov máme tam. Akordy tam nie sú, to len jednoduché hlasy tam sú. Nekombinujú tie hlasy, preto nie sú tam akordy. Keď som bol prvák v základnej školy, vtedy som sa začal naučiť na citare a už teraz chodím do 11. triedy gymnázia a pred dvoma rokmi som sa stal vedúcim. Ale si aj vezmite. V krátkosti vám predstavím čatajskú izbu. Snažili sme sa ju zariadiť tak, ako to voľakedy bývalo. V rohu prednej izby boli dve veľké lavice na spôsob dnešnej rohovej. Pred lavicami bol štvorcový stôl, prikrytý konopným obrusom. Na opačnej strane boli postele, prikryté vyšívanými konopnými plachtami a vyslané perinami. Medzi posteliami stála truhla, do ktorej sa ukladali šaty.
Nad lavicou visel dlhý vešiak fogaš s keramickými krčiaškami. Veľké ozdobné taniere boli poukladané za hornou lištou kredenca. Evanjelici mali na fogaši položený tranoscius, pašie, funebrál a bibliu. Na stenách mali povešané malované taniere, rodinné fotografie a obraz reformátora doktora Martina Lutera. Ozdobou predných izieb bola petrolejová lampa, zavesená nad stolom stienidlom zo skla alebo porcelánu, bohato zdobeným. V katolických rodinách mali obrazy svätých, taniere a rodinné fotografie. Nad lavicou v rohu mali kultový kút, poličku so soškou svetice. Na bielizníkoch so zásuvkami šublótmi mali tiež položené sošky svätých. Zadná izba bola zariadená podobne. Tu sa zdržiavala celá rodina. V tejto izbe sa varilo, vyšívalo, páralo perie. Srdcom vyšívané. Počas dlhých rokov sa stalo motom vyšivkárskeho krúžku Rozmary. 20 rokov spolužitia prevádzkovateľa, Čabianskej organizácie Slovákov, Domu slovenskej kultúry, so svojou skupinou vyšivkárskym krúžkom Rozmarín, vyjadruje citát, ktorý zahŕňa moto Rozmarín. Moja ruža je dôležitejšia ako vy všetky. Zňové báve z Gotáška. Nemohla prísť, áno. Takže, ďakujeme. To je niečo senzačné. Krúžok Rozmarín vytvoril, zdedil, zviditeľnil, presadil do súčasného bežného života, archivoval, šíril dobrú zvesť a získal pre všetkých uznanie. Tu vyšívali 40 žien, každý jednu takúto duchničku malú. Vybrali si aj väčšie, aj menšie. Každý len jeden kus urobil. A to je jeho. Na výstavu počítajme spoločne, áno. A originálna vzorka, čo naša videla? Jo, ešte áno, aj to je. To sú nové nočné košele, uteráky, všetko teda, čo patrí. Papuče boli, neviem, kde sú teraz papuče. Ty si napríklad, Judika, ukáž, ktorý si ty robila. Toto malovala pani Irena Brízová, ale boli autotika Katarína Kanišová, Irena Brízová a mama Katarína Brízová.
A ja vám ukážem tú babku, tá malovala aj tú má fotku, tá v Národnom múzeu. Áno, áno, v Národnom múzeu v Martine. A toto je najstarší motív, ktorý sa postupne teda zdieľoval. A prešlo sa aj k farebným. Tie vzory boli rôzne. Vyšívalo sa len hodvábom, vyšívalo sa podložené na kartóne. Také tu nemám, ale vám ich ukážem. Tieto sú podložené s kartónom a vyšívané zlatou niťou. Zozbierané textílie, nábytok a doplnky v čatajskej izbe majú nevyčísliteľnú hodnotu vzhľadom na svoj vek a dokonalé prevedenie. Mnohokrát sa jedná o viac ako storočné exponáty, ktorých vzhľad ich vek prezrádza. Čatajskú izbu sme venovali pamiatke našich predkov, ktorí vo svojich príbytkoch po ťažkej celodennej robote na roli a v maštali, po večeroch a najmä v zime pri petrolejových lampách dokázali vytvoriť svojimi upracovanými rukami dielo nevyčísliteľnej hodnoty a originality. Kroj a výšivky z našej obce sú jedinečné v celoslovenskom meradle. V expozícii sú použité exponáty zo zbierky folklórnej skupiny z Čataja a darované alebo zapožičané od občanov. Zamyslenia Jána Sucháňa, rozsievač. Slová hospodár, gazda, rozsievač ma vracajú hlboko do detstva. Za nimi sú konkrétne postavy, osoby. Ľudia, ktorí gazdovali, hospodárili na úrodných poliach, ktorými je obklopená moja rodná dedina. Polia, na ktorých sa dorábalo všetko. Obilie, kukurica, repa, zelenina, pestovalo sa ovocie, kde žili pracovití, starostliví a obetaví ľudia. Vždy sa mi vynorí tento obraz, keď si čítam alebo počujem evanjeliový príbeh o rozsievačovi, ktorý vyšiel siať. Jedno zrno padlo na kraj cesty, vtáky prileteli a vyzobali ho. Druhé padlo na skalnatú pôdu,
kde nemalo veľa zeme, hneď vzišlo, ale nebolo hlboko v zemi a keď vyšlo slnko, zahorelo, pretože nemalo korene, uschlo. Iné padlo do trnistej zeme, trnie vzrástlo, udusilo ho a ono neprinieslo úrodu. Iné zrná padli do dobrej zeme, vzišli, rástli a priniesli úrodu, jedno 30-násobnú, druhé 60-násobnú a iné 100-násobnú. Práce čabrianskych žien, vystavené v čatajskej izbe, vyšívané krúžkom rozmarín, boli skvelým doplnením našej bohatej expozície. Prispeli k vzájomnému obohateniu oboch komunít a nadviazaniu nových priateľstiev.